Ďakujem pekne. Gábor, to ako teba aj mňa prekvapuje. Sice na začiatok si povedal, že ťa potešilo, že tu pán minister spravodlivosti je. Ja som ho príliš nepoznal, iba som, keď som aj bol premiérom alebo ministrom, tak som od poslancov počul, že Susko je normálny. A keďže to bolo za možno 2 roky alebo 3 roky, možno, aby som nepreháňal, 5, 6, 7 krát mi to niekto povedal z poslaneckého zboru, že ten je tam taký normálny, tak som si myslel, že keď sa aj vlastne stal ministrom spravodlivosti, takže v podstate tú normálnosť tam postráži. A na druhej strane teraz pozerám, že obyčajný sluha mafie, tak ako každý iný radový poslanec Smeru, Hlasu, a čakám teda, že či sa tá normálnosť v ňom prejaví a možno začne pristupovať k tejto veci trošku inak, alebo bude naďalej verne mafii slúžiť a slúžiť organizovanému zločinu. Ale to sa stáva, že niekedy ten dojem v skutočnosti je v rozpore s tým, ako sa ten človek prejaví. Na druhej strane pozeral som, najprv som ťa počúval v aute a potom, keď som prišiel sem a pozerám, že vedľa koho si tam vlastne stál, že z jednej strany minister spravodlivosti a z druhej strany človek, ktorý vydal, doslova sprivatizoval policajný zbor pre šéfa nitrianskej mafie. Človek, ktorý uplácal vyšetrovateľov, aby ututlali vyšetrovanie kauzy Váhosta, okradnutie tisícok živnostníkov, aby nedoplatili náhodou na to páni Široký. Človek, ktorý uplácal vyšetrovateľov, jemu podriadených, za to, aby teda náhodou nebol vyšetrovaný výboch pri kauze s Doprastavom. Človek, ktorý Kuciakovi odpovedal, že mu nedá ochranu, keď si ju žiadal, keď sa cítil ohrozený konaním Kočnera. Človek, ktorý zatajil prítomnosť Krajmera na mieste vraždy, ktorý tam bol zrejme zametať stopy. Doslova absurdné. Banánová repa.